Toto je 5 vecí, ktoré chce každý muž, aby správne fungoval v živote. Čaute kamoši, ja som David Madzin, vítam vás pri ďalšom videjku a dneska si dáme opäť niečo také mindsetové, motivačné, čo hlavne vám chalanom teraz pomôže, ale aj dievčatá, ktoré toto sledujete, tak môžete si toto video pozrieť a podľa tohoto videa aspoň budete vedieť nájsť toho správneho muža. Poďme na to. Úplne prvá vec, ktorú potrebuje každý jeden muž, je budovať a rásť. Proste muž je stavaný na to, aby niečo budoval, aby v niečom rastol, aby proste mal nejaký ten cieľ a približoval sa stále k nemu a proste keď toto muž nebude mať, tak nikdy nebude spokojný, bude mať proste depresiu, nebude radostný cez život, nebude sebavedomý, proste všetko bude úplne zle. To je asi taký základ, ktorý potrebuje proste každý jeden ten muž. No a čo to vlastne znamená budovať? Budovať znamená stať sa lepším a lepším v nejakej danej veci. To znamená, nájdeš si nejakú jednu vec, nemusíš v tom byť vôbec nejaký extra dobrý, stačí fakt len začať a proste postupne sa v tom nejak zlepšovať. Či je to fitko, či je to hudba, či je to hocičo iné, strihanie videí, proste začneš niekde na nejakom leveli a proste stále sa o tom viacej učíš, zlepšuje sa v tom, kľudne na tom stavaj aj svoju kariéru, no ale úplne najkrajšia vec na tomto budovaní je to, že to je úplne ako v počítačovej hre. Proste máš tam toho svojho charaktera, na začiatku to je úplne že nejaký nultý level a postupne sa cez tie levely dostávaš viac a viac, proste si lepší a lepší a na to je proste každý jeden muž stávaný. Proste muž nie je na to stávaný, aby bol v nejakom komforte, aby sedel za počítačom alebo za telkou, jedol chipsy a tak ďalej. Proste muž potrebuje mať nejakú tú náplň v svojom živote, niečo takéto, v čom sa môže zlepšovať. A to by ste sa možno divili, veľa chalanov to vôbec takto nemá. Takže vy, čo ma pozeráte, buď chalani, alebo aj starší kľudne, pamätajte na to, že potrebujete mať vždy niečo, čo môžete budovať, niečo sa zlepšovať, mať nejaký ten cieľ. Bez toho sa ani mužom nemôžete nazývať, to sa nazývajte chlapcom, keď máte radi komfort. Ale muži sú na to stávaní, aby niečo budovali. Druhá vec, ktorú každý jeden muž potrebuje, aby bol najšťastnejší, tak je žena, ktorá ich bude rešpektovať. Áno, ja viem, že niektorí si možno myslíte, že muž je taký samostatný, má byť proste sám. A možno to je pravda šťasti na začiatku, keď niečo si budujete aj tak, ale určite, ak sa na to pozriete trošku z inej perspektívy, nejak dlhodobejšie, tak potrebujete ženu, ktorá vás bude podporovať. Vy proste potrebujete toho človeka, ktorý vám bude dodávať tú podporu, keď niečo budujete, tak aby vás proste podporoval, aby vám dodával trošku motiváciu, aby vás nasmerňoval trošku, keď sa možno potrebujete rozhodnúť, aby vám tá žena povedala, či to možno je správne rozhodnutie, či to nie je správne rozhodnutie, aby vám pomáhala aj v tej rodine. A zdôrazňujem to, že nie len hociakú ženu, ale žena, ktorá vás bude rešpektovať. Preto chalani, majte fakt, že vysoké hodnoty, aj vysoké štandardy, očakávajte veľa. Nezoberte si len hociakú ženu, ktorú nájdete, pretože v dnešnej dobe fakt tých žien, akože dobrých, je hrozne málo. Proste vidíte to sami, ženy v dnešnej dobe sa opíjajú, fajčia, proste stredajú chalanov a tak ďalej, takže dávajte si na tieto ženy pozor. Už radšej, kebyže máte mať takúto ženu, radšej buďte sami určite, ale pamätajte to, že máte tie vysoké štandardy, vysoké hodnoty a proste, keď už nejaká tá žena príde, tak fakt si overte, či má naozaj tú vysokú hodnotu, či bude dobrým rodičom pre vaše dieťa. A zdôrazňujem ešte raz to, že žena, ktorá vás bude rešpektovať. To znamená, nemôžete byť taký muž, že niekde stiahnutý tichučko, jak je veľa takýchto párov v dnešnej dobe a že žena je tá, ktorá rozhoduje tak. Nie, vy musíte byť ten muž, ktorý bude všetko rozhodovať, ktorý proste bude robiť tie plány, ktorý ju bude viesť vo veľa veciach a ona vás za to bude na oplátku rešpektovať, bude vás podporovať a takto by to malo fungovať. A ak to budete robiť inak, ak napríklad tú ženu nebudete mať radi, že nebudete ukazovať lásku, tak ona automaticky už nebude vám ukazovať ten rešpekt. Alebo ak nebudete budovať, tak automaticky tá žena ku vám nebude mať až taký rešpekt, keď nebudete mať nejaký vyšší cieľ v živote. Takže a potom sa to už odrazí na celom vašom živote. Takže na to si pamätajte, že držte si pevne tú svoju rolu, ktorú máte mať ako chlapi a nájdete si ženu, ktorú budete viesť, ktorá vás bude podporovať, bude vás rešpektovať a tak to bude najlepšie fungovať. Pretože určite viem, že ma tuto sleduje veľa šikovných chlapov a že dokážete toho fakt veľa, ale keď budete mať naozaj ešte že dobrú manželku, dobré dievča, tak vás to ešte posunie o niekoľko levelov vyššie. Vec číslo 3, ktorú potrebuje každý chlap, je to, že byť pre niekoho vzorom. Chalani, keď už niečo vybudujete, nejak proste vyrastiete, tak je ideálne potom aj pomáhať ostatným ľuďom. Proste nenechať si to len pre seba, ale čo najviac ľudí zmeniť. A
Keď už seba nejak vybudujete, tak budete vzory pre mnohých ľudí a buďte práve tým správnym vzorom. Proste majte tie správne hodnoty, správnu morálku a keď uvidíte, že nejakí ďalší ľudia k vám budú vzhľadať, budú sa vás pýtať nejaké otázky, či to je už cvičenie, že ako schudnúť, ako nabrať, lebo vidia, že vy máte úplne super formu, alebo to môže byť hocičo iné. Proste vy budete tým vzorom pre tých ľudí a to vás ako aj chlapa bude ešte viacej posúvať. Bude vám rast to sebavedomie, ale taktiež budete mať aj ten dobrý pocit, že niekomu pomáhate. Takže buďte tým správnym vzorom a máte tie správne hodnoty. Nikdy sa nesprávajte proste zle, nikdy vám nemôže to ego stúpnúť do hlavy, ale vždy máte to správne sebavedomie a proste buďte tým vzorom, pomáhate čo najviacej ľuďom a potom uvidíte, že aj vám sa bude viacej dariť a budete viacej šťastnejší v živote. Vec číslo 4, ktorú by mal mať každý muž, je mať jasný cieľ, mať jasnú víziu. Proste vy musíte mať úplne že jasný cieľ, čo v živote chcete dosiahnuť, či to je už kariéra alebo hoci čo iné, taký ten vyšší cieľ. Proste mať takú tú víziu, že na čo sa pozeráte stále, čo vás motivuje neskutočne a proste ísť k tomu bližšie a bližšie. A tento cieľ môže byť kľudne nejaký krátkodobý, čo viem, že na pár týždňov alebo na pár mesiacov, na jeden rok, ale kľudne to môže byť aj životný cieľ, že čo chcete dosiahnuť o nejakých možno 20-30 rokov. Či to je niečo, že chcete ísť do úplne že inej krajiny sa tam presťahovať, alebo kľudne nejaký majetkový cieľ. Ak chcete robiť nejaký biznis, tak si kľudne dajte aj nejaký taký cieľ, že chcel by som napríklad mať takéto auto alebo mať nejakú takúto vilu, proste si to predstavovať, ale takto, nikdy to nedávať na prvé miesto, nikdy ten majetok nedávať na prvé miesto, ale len si to môžete vizualizovať, že takéto niečo by som chcel a proste to vás bude hnať k tomu, aby ste to proste robili, aby vám ten biznis potom vyšiel, aby ste boli motivovaní na tom pracovať a tak ďalej. A samozrejme tých cieľov môže byť oveľa viacej. To sa absolútne netýka len majetku. To môže byť aj, že chcete vybudovať nejakú fakt silnú rodinu, že chcete mať úplne super manželku, super deti, proste byť zodpovedný za tú celú rodinu, viesť ich správnym smerom. Že môže to byť úplne rôzny cieľ, ale proste mať niečo takéto a reálne, ak to ešte teraz nemáte, tak reálne si sadnite, zavrite oči, premýšľajte aspoň tak 10-20 minút, že čo reálne chcete, čo vám to vaše srdce hovorí, že kam sa chcete dostať a vôbec nepremýšľajte nad tým, že by ste mali nejaký strach, že sa tam nedostanete. Proste tento strach dajte úplne že bokom, ale rozmýšľajte nad tým, že ak by bolo všetko možné, čo by ste presne chceli. A keď budete mať takúto víziu, tak vás to proste bude motivovať, bude vás to aj hnať ráno z postele, nebudete chcieť ležať, odkladať budíky, ale proste vás to bude hnať, že vstať z postele, makať na tom. A proste to je vec, ktorú každý jeden muž potrebuje, aby bol fakt radostným v živote, aby všetko správne fungovalo. No a bod číslo 5, ktorý potrebuje každý muž, je, že mať Boha na prvom mieste. Ľudia, nikdy nemôžete mať majetok ani nič takéto proste na prvom mieste, pretože nikdy to nebude správne fungovať. A jak som hovoril aj v minulom videu, ak budete mať toho Boha na prvom mieste, tak sa vám všetko začne dariť. Proste ak ukážete to, že majetok nie je na tom prvom mieste, ale že tam je Boh, tak on vám určite požehná hrozne veľa vecí, lebo keď si tak zoberete, tak dobre, sme tu na tejto zemi 70-80 rokov a je síce pekné, že vybudovať nejaký majetok, presťahovať sa do inej krajiny a tak ďalej, alebo mať úplne super rodinu, ale aj tak raz o to prídete, to si proste do hrobu nezoberete. Drahé auta, drahé vily a tak ďalej. Takže potrebujete mať nejaký ten väčší zmysel života, ktorý vlastne je už nekonečný, že ho budete mať už navždy. A preto práve na tom prvom mieste nikdy nemôžete mať majetok ani takéto veci, máte tam proste Boha. A samozrejme, on vám úplne všetko potom odplatí, veľmi vás požehná. Ak bude vidieť, že fakt sa zaujímate len o ňo, tak on vás veľmi rád požehná, aby vám to proste správne fungovalo. No a hlavná vec je to, že vás to bude naplňať. Pretože keď si kúpite nejaké drahé auto, tak dobre, budete ho mať nejaké 2 mesiace, ale potom vám to už príde úplne normálne. Alebo to isté aj s mobilom. Kúpite si nový mobil a potom ho už možno o 2-3 mesiace ho nebudete brať takisto, aké ste ho vybalili z tej krabičky. Že vám to proste príde normálne. Že každá táto majetková vec vám proste príde taká, že vás to nenaplní. Ale ten zmysel života, keď máte na prvom mieste toho Boha, tak to vás fakt bude naplňať, pretože to vám už zostane navždy. Takže na to pamätajte a odporúčam vám ešte raz toto si video pustiť od začiatku, pozorne počúvať, ale hlavne nielen počúvať, ale aj aplikovať tieto veci. No a najlepšie na tomto, že to už je čisto na vás, či tieto veci aplikujete, alebo to necháte tak, pretože 90% ľudí, 90% mužov tieto veci si len vypočuje, ale nič s tým nespraví. Ale vy, ak chcete byť tých 10% alebo to 1%, tak tieto veci aplikujte, počúvajte pozorne, učte sa, zlepšujte sa a uvidíte, že sa vám to fakt mnohonásobne oplatí. Takže kamoši, ja veľmi pekne ďakujem za sledovanie tohto videa. Verím, že vám to dalo nejakú poriadnu hodnotu, že vám to proste pomohlo. A budem sa tešiť pri nejakých ďalších videách, kde vás to určite opäť nakopne, dodávam to nejakú motiváciu, makať na sebe. Takže tak.
Ďakujem ešte raz. Hoďte tam dole like, odber, nech vám neuniknú ďalšie podobné videá a vidíme sa na budúce. Čaute.